Už idú, cajgle ťahajú, mesto ožíva, zas to začína. Naša cyklorodinka, to je tá správna partia. Vítame všetkých na jazde, však priateľ je ten, čo s nami prebýva. Critical Mass, vítame vás tu zas, štyria parťáci v žltých dresoch vedú vás dnes našim mestom. Je to naša nitrička, za ňu hrdí sme, no naša cyklopartička je na nezaplatenie. Jazdíme spolu s úsmevami, s telom spojiť pohyba radosť. Autá nech rešpekt majú, aj cyklisti sú tu a vždy tu budú. Hej, hej, aj ty už cajgel ťahaj von. Po trasách jazdíme, po ulici, po ceste. Nebojíme sa ísť ani po lese, či polnej ceste. Ak si aj ty ten pravý cyklista, poď von s nami dnes do mesta. Critical Mass,